Čaute, tu je Palo, hrám za Niankill, Saiby hra za Samuel Saibeceder, Tupto hra za Tupto Skills a užite si videjko. No a to akože nebudeš rozprávať. Ale budem, čak rozprávame, rozprávaj. Niankill, ja som za tebou. No, za mňou, za tebou. Boli, ja som vzadu. Raketujeme. Poď Rusák. Á, už je unavený. Smujlo, nejaký smujlo. Ja som niekoho zabil. Dámy a páni, za toto si zaslúži potlesk. Teraz keď dáte tap, tak ja som prvý odzabiť tabulce. Dobre, ty. Ale... Jaj, tu není hajzlik. Ako sa teleportujem? Teleporto. A tu je. Sakra, už to niekto rozsekal. Zabotnul som dal. Jaj. Chlapci, Ty kokos, ten ma jak vylepšie. Ten ma jak rozsekal. Ako neviem, kto je tu posledný. Ja som posledný. Však ja tam skočím a tam mňa úplne aký vymakaný ten senzor. Neviem, kto to hrá prvýkrát Team Fortress. Ja? Neviem, kto sa tu zohrieva. Ten, no homo. Neviem, kto nič nemá medzi nohami. No rasist. No Bieber. Pálko si skape, že si to zachránil. To je... myslí. Čo mám za meč? Kde si, Palo? Naše kanály budete mať v popisku. Juda. Hej, ideme! Mami, my sme prehrali. Videli ste, tam boli moje plúca. Palo, kde si? Kúkaj na môj meč. Kúkaj na môj meč. Ten je tu dobrý. Ale tam si kúkila dozadu. Taký trojmetrový, pekne dlhúčky. No poď, rozcvičuj sa. Ja si popelujem. Ja som dal asistenciu. Na pistolet. Rýchlo, prebij sa ty. Tu bomba. Čom ťa na to. Držte strem. Je to napínavé. To by som musel najprv trafiť, aby to bolo napínavé. Ej, čau, ty pinu. To máme jak starý? Kde je tu pingvin? Prebíja. On si tu tancuje. Ja som ho nevedel trafiť, lebo ja som... Smujlo! To sa patrí? Zabíjať youtuber? No. Čo má 20... koľko? 5,5? 5,5 odoberateľov. Ja rozťažia. Ty zmr! Ja ťa zabijem. Poďte, nájdem postanej. Žltá sračka, poď ty, Aziat. Ty som nedal. By som musel trafiť. Počkej sa netrafíš, ja ho veľmi dobre poznám v tejto chvíli. Aha. Ja majú sekeru, mám novú. Ale fakt, dobre seká. Ukaď, drž sa za mňou. Hej, Bacha, tam je ten stroj, chod dozadu, však ten ťa rozseká. A už tu nájdeš. A ja mám gulomet. Hej, o čo tu ide v tejto hre? Zabíjaš... Byť najlepší. Ja som chápal. No a čo to je tam dole, že červená farba je tam? Nevidíš tam dole, ako keby? Ja je počervený. To ústik. Dobrú chodili. Problémy mám ešte nájde. Vytrážané nájde. Poď, ideme. Poď. Proteíny, bude zo mňa Stallone. Tiež vás furt zabíja. Mňa furt zabíjajú. Mňa furt zabíja presorpári. A mňa. Kto zabíja? Pál to niekoho zabil. To už je normálne, si nezvykol. Kto chcel po mne strieľať? Ha. Ne, to je ten malý senzor hnusný. Zničil som ho. Ne.
Keď máte niekto záujem, tak táto hra vyšla v roku 2007. Kebyže som neskapal, by ma to zaujímalo. Kebyže som skoro. Obránte tento bod, obránte tento bod! Poď, dávaj. Ja to musím, ja to avkujem. Avkuj. Avkuj, Bacha. vykrúcaj, Bacha, tam je tá svinia, tu je. Ja som bol. Čo? Ty pray for Paris. Za chvíľu pray for you. Ne, však má len veci z Lidlu. Však máš len veci z Lidlu, ty. SpongeBob. To váš? Musím ťa sklamať. Tento typek určite agent. A ne, není. To je agent. A tam je agent. Ja som agent. Robia agenty. Takže tú sračku mu musím pekne zničiť. Ja som agenta. A mňa zabila tá pic. Počkajte, idem mu zničiť tú sračku. Agent, on je nejaký dobrý, alebo čo? Ja som agent, to skill. Či si zaučíte do kanálu? Nejaký extra dobrý, alebo čo? Hopa. Kuse. Kde má tú sračku z Lidlu? Ja. Ten Rusák ma zabil. Ale ten raketový to je úplne najlepší. No, ja mám to Tomislava, ten je najlepší, lebo je rýchly. Rýchlo sa s ním zameruje. A bla. Ten gulomet, tá teraz iba rakety ajde. On ma odhalil, chujaka. Bacha, No to zabilo. to by som musel trafiť. Dostaneš lopat, dostane. Tak nič. A dosť, ten Rusák má série. Možno dneska natočíme aj Minecraft. No, asi tak. Ale to bude už na našej kanáli. Aspoň. Nie. Z troch pohľadov. Áno, Aj. presne. Takže to inak rozstria. Nie. Áno. Ja sa sústredím. A tá sračka z Lidlu ma zase zabila. To je to veľmi dobrý taktiku. 3 rakety, kde sa len dá? A idem s mojím... Ja som mu zabil, ja som dobrý. Ne, oni nemôžu vyhrať. No, červičku, zagrance. No myslím, že už by sme to mohli ukončiť. Tak, lebo je to dosť failové video. Ale ne, ešte jedno kolo. Nie, koľko. Ne, ešte jedno. To je to strafila. Ne, však ide nám to. Ja nie som posledný. Však pokiaľ tam nebudem mať tú sračku z Ne, čo, ja som červený. Aha, tak pálko to bude. Uj, strándy to budem proti tebe. Haha, zabil. Som ťa spálil duhou. Ale ne, to je taký duhový plameňovec. Aha. Ja mám také, čo sa to volá, že raketometa. To je také, že zoberieš, teda keď to máš vysvetľať na okolo a zabiješ. Napínavé. A ďakujem. Ja som chcel, aby ste ako kakali. No, neviem, kto ťa teraz zabil. Si ma rozprdal na sračky. Sorry. OK, predstavujem ti moju priateľku Tomislava. Technické problémy. Pre menej chápajúcich Tomislav je gulomet. To je Tomislav! Ja ti ukážem také, čo sa volá, to má taký tvár takého tuhej palice, hej? Počkať, ja už ani neviem, ktorá farba som, furt sa miešam. Jaký migrant? Samarka, ničo. Hashtag Samaran. Tekaj, pred, odíď sa tam, odíď do pekla, tam od také 30 zabijú. Rikonka,
Ježišmarja. Kde je, ja neviem. Kaj by naš ty ma teda. Tak ale ja to neviem hrať. Ja by som bol u vás štvrtý. Ne, áno, štvrtý. To je taká palba gulomet. Eskalátory sú nefunkčné. Shotgunis. Kaj by, ale zabijem, ja som spaj. On ma vidí, on ma hacky. Jak mám môže byť? Ne, len sú takí kretení, že furt do každého strieľajú. Na to si zvykni. Díky. I want it all, I want it all. Ty si jaký dobrý. Schudnite. Chudný Filip. I want it all. Než ty si na ty zozadu zabíjaš, ty si jaká lamašťa. Palo. Čo? Neviem, kto na mňa išiel zozadu. Je to aj na videu. Však ja som ťa nezabil. Zabil, ale čak to je. No prečo tu furt tancujú? Ja idem niekoho zabiť lopatou. Daj lopatu starému. Aha, medvedíkové rukavice. Dobre, lopatu nie je raketu. Hoho, šupov. Ty. Nemáš za lanče. John Cena, tu. Nemáš za lanče. John Cena motivated. Nemáš za lanče. Už vám netancujte A ty agent, to čo má? to som ja. To sú moje peste. Čo to rispal? John Cena was activated. John Cena! Activated. To je, a to si má ja? To máš také rukavice, ale to budeš mať len také tie kožené sračky. Ne takéto John Cena rukavice. Na ktorom? Na tom hýbi. To alebo podpora. Na tom plešatom Degešovi veľkom. A, Na tom Rusákovi. 7-krát destrovaný. John Cena. Tam je. Zase ma to, zabil. lebo ty začal po mne strieľať. Ja viem. Tak to je jasné, že by si museli zozadu, ale to je nejaký nenapadný pozície. Poď. Kill? Ktorý gáčov tam pred našou búdkou silnou. Hotel Sheraton. John Cena. Si nápis. Vidíte ho? On ma zabije na dve šupky rukavicami. Čo je? Zázme to. Ok, ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a vidíme sa. Čus.